Zdravím vás, takže v mojom prvom videu, ako hrať, respektíve začať hrať na keyboarde alebo klavíri, ukážeme si naozaj ten základ, ktorým by mal prejsť každý začínajúci laicky povedané klávesák alebo klavirista. Začneme na základnom tóne, ktorý je C-dur, a ukážeme si stupnicu C-dur a jeho akord plus obraty toho C-duru. To si potom vysvetlíme, čo to vlastne je. Takže stupnica C-dur začína na tóne C. Tu ste si mohli všimnúť, ako som tie prsty prekladal cez seba. Je dôležité dodržiavať aj ten prstoklad nejaký. Takže takto, prvý, druhý, tretí. Zase ten prvý, aby vám vyšlo pekne do konca. To isté naspäť. Takže to bola stupnica C-dur. Akord C. To je prima, tercia a kvinta. Takže takto. No a potom tie obraty, takto jednoducho vám to vysvetlím. Stále ten posledný tón na ľavej strane, to znamená teraz v tomto prípade je to C, hodíme o oktávu vyššie. Takže teraz tento tón si dám tu hore. Vznikne mi to. Takže tento tón som si preniesol tu hore. To je druhý obrat. To isté spravíme zase s posledným tónom, ktorý nám ostal. Je to Ečko. Dáme hore. Zase o oktávu vyššie. Vznikne nám z toho. To už je ten tretí obrat C-duru. Takže ešte raz. A keď to dám ešte ten posledný, tak mám to isté, čo je tu dole. Akurát to mám o oktávu vyššie. Takže tu sú tie obraty toho akordu. No. Takže obraty a stupnica. To je fakt ten základ, ako sa odbiť od niečoho ďalej potom. Takže vidíme sa v ďalšom videu. Ďakujem.